Všimnite si ten extrém, že chalani z Viktorského Mikuláša. Teraz, ako bol ten kameň, čo som povedal, že čakám toho vylúpenia. Ale te čísla bolo zanesené, zase bolo zdvihnutý. Všimnite si ten extrém, že chalani z Viktorského Mikuláša radia zjazdiť. Teraz, ako bol ten kameň, čo som povedal. Obdivuhodné, čo dokáže to auto, ale aj šofér. Something like this.